Na sociálnej sieti zverejnil status, ktorým ironizoval výroky ministerky kultúry o zmiešavaní slovenskej kultúry s inými. Spôsob jej uvažovania dokonca prirovnal k hitlerovmu ministrovi propagandy Goebbelsovi. Kam sa rúti slovenská kultúra v réži SNS? A nie je absurdné brániť sa vplyvu iných kultúr, s ktorými sú naše dejiny staročia späté? Aj o týchto témach budem diskutovať s divadelným režisérom Jakubom Novotom. Vítajte v štúdiu Posti.tv. Ďakujem. Pán Vota, ten status, ktorý ste zverejnili dva týždne dozadu, tam Pán... zrazu nie je na tej sociálnej sieti. Čo sa stalo? N nestalo sa nič, čo by bolo spojené s tým statusom, ale stalo sa to, že mám vlastne nabúraný. Facebook, uh, pretože sa tam dostal akýsi vlastne vírus, alebo proste takí tí internetoví podvodníci, pretože ja mám svoj Facebook spojený so stránkou nášho túlavého divadla. Ste klikli na niečo, na čo ste klikol nemali, som, že? Klikol som, no samozrejme. A to no, chodí, ale klikol ja som neklikol. Ja klikol som, no lebo je to náročné v, v, tom, v tej dennej prevádzke niekedy rozoznať tie správy a už je to veľmi sofistikované. vyzerá to tak, veľmi že, reálne. Keď už to malo logometa a vlastne všetky hmm. tie náležitosti a tak, tak, a zároveň som vlastne... To je na tom najhoršie, že dneska už keď vám príde správa, že niekto opakovane nahlásil vašu stránku, tak vlastne sa nad tým zamyslíte, či sa to nemohlo stať. No, poďme ale teda naozaj k obsahu. Aké boli ohlasy na ten status? Uh, no, v, v, v zásade si myslím, že to malo nejaký záber. Ja zase to nepíšem preto, aby som si robil čiarky, že koľko ľudí na to reagovalo, alebo tak. Je to nejaká moja forma vyjadrenia. No, zbudilo to pozornosť. No, zbudilo to pozornosť natoľko, že vlastne som potom... Ustúpil kolegom a priateľom, ktorí ten status chceli zdieľať, takže som ho otvoril a stal sa verejný. No a uh -huh. potom už išiel do nejakých stoviek zdieľaní. No. Uh -huh. e ten status, začínate slovami, že svi fujara. A pokračujete. Rozkaz znel jasne. Na Slovensku musí byť odteraz hlavne slovenská kultúra. Budem citovať. Väčšinou to hovoria politici, ktorí nechcú, aby to bola iná kultúra. Hlavne kritického myslenia, rozvinuté imaginácie. Dúfajúc, že keď budeme všetci hrať na priemerne na fujare a pritom sa vzájomne dojmeme, nikto sa ich už nič k rade nespýta. Naozaj to majú takto sofistikovane premyslené? Nemôžu byť v podstate, že uprímnymi fanúšikmi slovenskej kultúry tí politici, divadla, filmov? To ja by som bol najšťastnejší, keby boli a keby to tak vlastne bolo, ale ten obraz vlastne hovorí to, že, že ľudia, ktorí sa dostávajú do takýchto funkcií, čiže politici sú najšťastnejší, keď tá kultúra vlastne prináša isté emocionálne vyžitie. Ale tá fujara za to nemôže, že? Tá fujara za to nemôže, veď preto som napísal, že s ňou súcitím a e, e, že prináša isté emocionálne vyžitie. Ako náhle sa dostáva ako keby do kritickejšieho módu, do nárazu, do, do, do ataku vlastne, že vzniká nutnosť dialogu herca a diváka, tvorcu a diváka, ktorí častokrát sa môžu dostať aj do sporu, do pnutia, tak v tom momente zrazu je vidno, ako keby sa necítili komfortne a majú pocit, že toto by už tá kultúra nemala robiť. Ako často ich vydávate v divadle, by ma zaujímalo. Tých politikov, ktorí hovoria o slovenskej kultúre, o tom, že máme si ju ctiť, máme ju rozvíjať a podobne. Minimálne. Vôbec. Ne, že takmer takmer vôbec. No. Sú isté oficiálne príležitosti, alebo premiéry, niekde sa niekto občas objaví, ale nie je zvykom, aby slovenskí politici naprieč celým, teraz hovorím naprieč celým politickým spektrom, chodili pravidelne do divadla, čest výnimkám. Že oni to vlastne uh, tak trošku ako keby zakrývajú tou slovenskou kultúrou, taký ten priemer, priemernosť, chcú, aby sme boli všetci tak sa nejako objali. Tam to bol ten cestný obraz vlastne tej fujery a toho hrania no, ste, priemera. Ide o to, že ak, ak podľahneme také nejakej spoločnej emócii a tak, tak si to užijeme, tak vlastne to dielo nepokračuje v, v našich hlavách a v našich myšlienkach ďalej, nezaoberáme sa ním. No a nevidno, ani... že my sme v skutočnosti priemerní tá. a že nám nejde o tú samotnú no. vec, ale chceme zakryť svoje nedostatky. No. Tak ste to asi mysleli? Myslel som to tak, že vlastne nás nevyzýva. K, k, k mysleniu. Vyzýva hmm. nás iba k prežitku emocionálnemu. Hmm. Ale súčasťou kultúry je aj to, aby nás vyzvala k mysleniu. Ako koho? <laughs> Ministerka Šimkovičová povedala, že ona rešpektuje iné kultúry, ale nemajú sa miešať s tou našou. A znova vás budem trochu citovať alebo parafrázovať. Vy ste vlastne v tom statuse povedali alebo napísali, že slovenský herec hrá v anglickej hre postavu dánskeho princa už sa to mieša alebo je to ešte v pohode. Nie je to možno ale trošku prehnaná paralela, hyperbola mystifikácia, že čím trošku že či, už, či toto nie je trošku také, že, že to asi nemysleli tak. Samozrejme, že to tak nemysleli. A Lebo je to, v tom iróniu. Je to čistá irónia, je to, je to sarkazmus, aby sme si to vedeli predstaviť. No tak vždycky v divadle alebo v, tak aj v literatúre musíte tú vec trošku nadniesť, aby si to človek vedel predstaviť, ako absurdné to môže byť. Na druhej strane, ak sme tu mali výroky, a teraz je to úplne jedno, z ktorej garnitúry to bolo, ja to tak beriem, že mali sme tu výrok, keď povedal vrcholný predstaviteľ tohto štátu, že vlastne by bolo dobré, aby sa v Slovenskej opere hrala Slovenská opera. A, to a to je, kto to povedal? No, predseda parlamentu bývali. Boris Kolár. Áno, Boris mhm. Kolár. Keď bol ten spor okolo opery, uh -huh. vlastne taký ten prvý veľký spor, keď pán Drlička začal vlastne ako keby reformu o svojom divadle, tá, boli tie protesty, tak vtedy, necitujem presne, ale podstata uh -huh. toho výroku bola takáto. A boli tu už aj výroky, kedy sa zrazu niekto čudoval, že prečo v balete tancuje korejský tanečník. To bolo kedy? Je to kto? No to, to, bolo, to bolo nedávno. Máme tu takéto A to výroky. To riešil kto? No to už uh, si myslím, že bola už táto vlastne garnitúra. Ale hej? neviete, že ktorý politik Teraz to je... neviem, možno, že si spomeniem a ja budem rozprávať. Ale... ale je dohľadateľný ten výrok, kedy sa niekto počudoval nad tým. Je, je na to aj reakcia vlastne Mateja Drličku, že... Ten podobný uh, problém bol pri Kuzminovej. Áno, ale, Že áno. tiež to riešili. Že to a spomenuto. to sú reálne výroky. To naozaj zaznelo. Bez problémov je to dohľadateľné. Tak aký je rozdiel... A potom už je len krúčik o tom, že sa spýtame, že prečo teda slovenský herec hrá postavu neslovenskú. Keď nám vadí, že, že v balete tancuje iný tanečník, a, ale aj naši umelci tancujú zase v iných baletoch a, a speváci spievajú v metropolitnej opere. Na čo sú možno aj tí politici aj hrdí. A s tými sa radi odfotia. Presne a tak. tých potom, čo sem prídu, tak ich budeme hovoriť, že sú tu navyše a mali by, berú miesto vlastne tým slovenským. Hmm. Tak myslím si, že až tak ďaleko zase ten sarkazmus nesiaha. Ale hmm. chápem, že to má zámerne pritiahnuť pozornosť, ale poviem iné príklady, ktoré ste tam použili, tie mi prídu celkom zaujímavé. Hovorili ste o hre Drotár, ktorá vlastne porovnávala miešanie kultúr. Spomenuli ste Chalúbku, ktorý hovoril šiestimi jazykmi, študoval v zahraničí, inšpiráciu pre Kocurkovo, nemecké ľudové divadlo. Palárik inšpirovaný polským maďarským divadlom, Tajovský ovplyvnený praskou scénou a spolkami a napokon Hviezdoslav Štúrovci prekladali Shakespeara okrem iného. Áno. Teraz ma napadá tá otázka, ako je tá scéna z toho filmu Černý baróni, keď sa pýta Kefalín, major Halušku, že nebolo to celé absurdné? No. A on sa pýta, čo si vlastne predstavujete pod tým, predstaví... tým slovom absurdný. A to, keď si to tak akože prenesiem ten obráz, major Haluška, ministerka kultúry a Kefalín, dajme tomu, že vy alebo kto, ktokoľvek z kultúry, že Celé mi to príde ako z iného vesmíru, alebo z iného storočia, to, čo sa tu vlastne teraz odohráva. No, ono ani ťažko povedať, že z ktorého storočia, lebo tie príklady, ktoré ste menovali, sú 100-200 rokov ako keby dozadu. A už vtedy sme tu plne rešpektovali... Čo by oni ako národovci, ak, ak sa za nich teda považujú, by Áno. to mali akože v podstate akceptovať, a nerozporovať v zásade, lebo oni sa pri iných príležitostiach k ním hrdohlásia. Áno. Ale kto vie, či vedia tieto veci? No, to je samozrejme otázka a zkrátka dobre, žijeme tu na území, kedy musíme rešpektovať, že sú tu iné vplyvy, vždy tu boli a vždy bolo dobré to... Je to otázka vzdelania, keď to veľmi zjednoduším. Je to otázka vzdelania, že môžeme sa tu uzavrieť a izolovať, zostať bez informácií, bez vzdelania, zaoberať sa len sami sebou, schválne, koľko nám to vydrží. Myslíte si, že toto to príklady to, to akokoľvek znejú absurdne, môže to viesť až k nejaké. nechcem povedať, že cenzúre, ale možno nejakým kvótám, alebo obmedzovaniu prístupu zahraničnej produkcie, a to nie je len divadlo to je aj film, to je hudba, to sú rádia, keď to veľmi preženiem naozaj, že, že teraz čo, nebude sa hrať Beatles v rádiach, ale akože preháňam nás, no podobne však... ako vy, ale, ale viem, že to boli aj kvóty na slovenskú hudbu a podobne, že vracia sa niečo takéto, je to taká reálna hrozba? No, je ju trochu cítiť. Ja si myslím, že to nedospie až tak ďaleko, lebo to nie je možné, toto je otvorená spoločnosť. No je, je otvorená o čo potom ide? No... Ja si myslím, že je to strach. Vlastne strach, ako keby z toho, že e, keď tá kultúra je otvorená, prichádzajú iné vplyvy, prichádzajú veci, ľudia sa učia, vzdelávajú, menia veci, skúšajú nové veci, tak samozrejme je to veľmi dynamický proces. A vtedy musí naozaj človek byť toho súčasťou, proste stále objavovať nové veci. A keď, keď to nestíha tak začne požadovať, aby veci boli tak, ako si on pamätá. Aby folklór vyzeral tak, ako má vyzerať folklór, aby divadlo bolo také milé a pekné a zrozumiteľné, aby bol. a prestane príjmať nové impulzy. A zostane vlastne v jednej polohe, a potom, aby sa zachránil, tak povie, že on chce, aby to bolo také tradičné. Ale aj... Je páka, môže štát dosiahnuť niečo takéto? Aby neboli umelecké súbory slobodné, aby divadla hrali viac slovenské. Dá sa to v dnešnom v tom roku 23? No, bohužiaľ... Vy to poznáte to prostredie, že poznáte tie možné mechanizmy a páky. Myslím si, že u nás by to bolo veľmi ťažké. Ale nedovolím si povedať, že to je nemožné, pretože príklady z Maďarska nás už bohužiaľ presvedčili o tom, že dôslednou prácou politickou, či... hm. čistením, vymienianím ľudí, ovládnutím proste tých orgánov, ktoré o tom rozhodujú a tak ďalej, to možné je. No, štátne divadla áno, ale samozprávne, súkromné asi ťažšie. No, je to takto. Máme tu fond pre umenie. Uh -huh. Na ňo je naviazané množstvo nezávislých divadiel, keď uh -huh. zostanem v tom divadelnom tom. Samozrejme, pokiaľ by sa začali diať zmeny v tom fonde pre umenie a zmenila by sa politika, ktorú teda sledujem, že k tomu sa rozdeľovať rozdelovať už... peniaze podľa toho, kto ako poslucha, kto hrá viac slovenskej tvorby? To neviem povedať, ale. Ale kde o tom rozhodovať? Kto o tom rozhoduje o tých peniazích? No, teraz o tom rozhodujú nezávislé komisie, do ktorých mm. každý človek, ktorý sa v branži pohybuje, má možnosť nominovať mm. niekoho z, z branže a je tam výberový proces a vzniká no. nezávislá komisia. ktorá kto o tom kto vyberá tých ľudí do tých. Uh, tam je fond, mm -hmm. ale je na to mechanizmus podľa nominácií, podľa toho, koľko hlasov tí ľudia mm -hmm. dostanú a tak ďalej. Čiže my no. sami si vlastne ako keby nominujeme zo, z, z, z branže ľudí, ktorí sú pre nás dostatočne reprezentatívni mm -hmm. na to a vzdelaní a, a rozhľadení na to, aby vlastne ten výber robili. Čiže nemôže sa stať, že z desiatich bude desať v úvodzovkách pronárodne orientovaných. Tak toto fungovalo doteraz. Mm -hmm. Podľa posledných vyjadrení, ktoré povedal pán poslanec Michalko, uh, to posledné vyjadrenie jeho, ktoré som počul v jeho takej relácii, bolo, že sa budú snažiť, aby tie komisie boli viac naviazané na ministerstvo. Mm. To je veta, ktorú bude musieť niekedy niekto rozmeniť na no, drobné. Že povedať, čo nejak, to znamená? Podľa nejakého kľúča budú mať právo tam menovať svojich ľudí. Ve, komisie viac naviazané na ministerstvo už vzbudzujú istú no. pochybnosť. No. My si ten model pamätáme, kedy vlastne existovala ešte v 90. a potom trošku ešte neskôr a za, následne zanikla tzv. Proslovakia, fond Pro no. ktorý bol úzko viazaný na no. ministerstvo. A v tom finále to nebolo veľmi dobré. Nie je to možno trochu aj tak, že povedzme, že v Bratislave, viem si predstaviť, vo väčších mestách sa tie vedenie aj divadla asi ľahšie zbúria, je tam možno väčšia solidarita, väčšia ako keby taká väčšia sila odmietnúť niečo. Ale možno niekde v menších regiónoch, menších mestách, že tam to môže byť asi aj zložitejšie, lebo tam aj to divadlo, aj tie herci si aj spočítajú, že môžu prísť opriem a nemyslím to zlom. Veclavi majú herci viac možností, vrátane seriálu a podobne, že asi sa im budú ľahšie lámať regióny ako centráči. Viete, ono je to tak, že slovenské zvlášť nezávislé divadlo je už rokmi taká, by som povedal, veľmi dobre zorientovaná túlava mačka, ktorá všetko prežije. Všetko. My sme tak vlastne, ako hovorím to v úvodovkách, my sme zvyknutí na také pomery vlastne pracujeme v takej núdzi, že nám už nemajú čo zobrať. Môžu nám zobrať možnosti získavať nejaké granty a tak ďalej, ale my sme to všetko, povedzme my s Túlavým, ktorým sme od roku 2001, my sme to už všetko prežili. Prežili sme 10 ročia bez grantov, budeme fungovať aj teraz. Tá chuť tvoriť a robiť divadlo ide zvnútra ľudí. Na Slovensku je takmer 100 nezávislých divadiel v tak malej krajine. A tie robiť budú. Samozrejme, tá, môže tá prekážka byť. Vy ste uh, ministerku nepriamo prirovnali ku Goebbelsovi, že či to nie je možno trošku príkre. Nie. Hovorili ste e, o miešaní kultúr, ja som, ja som o tom, hovoril... čo je to tá nemecká rasa a podobne. Bolo to také nepriame. Áno, bolo to veľmi nepriame. Ja to len sa pokúsim rýchlo zopakovať. Ja som povedal, že nerozumiem vete o miešaní kultúr. V tom, ako ju pani ministerka povedala. Rozumiem, viete o miešaní kultúr, neprípustnom, ktoré hovoril Goebbels. Tam všetci vieme, ako to ste vyzeralo. To, ste si to právne pekne ošetrili. Áno. Tam všetci vieme, ako to vyzeralo. A tu zatiaľ nevieme, však asi časom zistíme, ako teda má vyzerať to nemiešanie kultúr. No, Ale zároveň, keď hovoríte o tom, že to prežijú tie nezávislé divadlá, Uh, neviem, či ste to zachytili, ja mám také signály z divadelného prostredia, že štátny tajomník Martin Šimkovič, čo je Štefan Kufa, chodí po divadlách po Slovensku a hovorí, ktorá hra sa mu páči, ktorá sa mu nepáči, kde chce mať prednášku a podobne. To ste zachytili? To som nezachytil, ale je to možné. Že ako keby už trošku si robí také predpolie. A je to taká forma istá, takého nepriamého nátlaku v podstate. Keď už vlastne hovoríte, čo áno, čo nie, pri tam z titulu moci, vieme, že chce Ježiša vyhlásiť za kráľa Slovenska, že zneužil vlastne Omšu. Tá politika sa nepriamo proste už vkráda aj týmto plazivým spôsobom aj do kultúry. Áno, tak ono to má zase nejaké... Bavme sa o tom, že zriadovateľom divadiel, tých, ktoré sú zriadené, sú na 95% samozprávne kraje. Čiže pokiaľ budú pevné samozprávne kraje, a podržia svoje zriadované divadlá, tak sa nemôže stať, že ministerstvo kultúry bude mať páku, ako začne kádrovať dramaturgiu. Ministerstvo kultúry priamo zriaduje iba e, národné divadlo v Bratislave, v Košiciach a myslím, že novú scénu. No, to sú dosť silné. To sú samozrejme silné karty, ale no. aj tam je generálny riaditeľ, riaditeľ činohry. Nie je ľahké vlastne sa dostať akoby do tej vrstvy dramaturgie. Tak ono, vieme, že za minulej vlády ministerka Milanova je spor s pánom Drličkom, že akým to viedlo vlastne k pnutiam, áno, že áno. nebolo to až také jednoduché. Áno, ale nedošlo k tomu, že by niekto rozhodoval o tom, e, ktorá hra sa má hrať alebo nie. To je skutočne náročný level. No tak uvidíme, ako to bude pokračovať. Keď vznikla táto vláda a Martina Šimkovičová sa stala ministerkou kultúry, čo sa vám odohralo v hlave? Aká je emocia? No, keď bolo po voľbách a vlastne nejakým spôsobom vykryštalizovali tie koaličné rozhovory, teda rozhovory o tom, aká koalícia vznikne a bolo jasné, že rezort kultúry smeruje do rúk SNS, tak vlastne ja už vtedy som si pomyslel, že bolo by čestné povedať, keby celá tá koalícia prišla a povedala, že v ich radoch nie je minister kultúry. Ja to nedokážem posúdiť v inom re rezorte, môže tam byť schopný manažer alebo človek, ktorý je zorientovaný. Ale... Kedy si mal smer Mareka Maďariča? Áno, to bez pochyby bol človek. ktorý bol ktorý... v zásade akceptovaný napriek tomu, že bol člen Áno. smeru, nevyvolalo to nejaké až také. Nie, nie nie nie, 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 nie. Požíval istý, požíval istý druh rešpektu no. v, v, v rámci svojich profesných kvalít. Ale tu v tej koalíci ne, nebolo meno, ktoré z tých viditeľných mien, ktoré by naznačoval, že tento človek môže byť minister kultúry. No, keď padlo to meno Šimkovičová? Viete, ja som bol najprv rád, že to nebol pán Kúfa. Teda to sa úplne priznávam. Tak to je dvojka. K tomu, tak potom už to bolo horšie. No, uh, ja to poviem tak. To, že na poste, na ministerskom poste sedí človek, ktorý nie úplne je možno s tým stotožnený alebo zorientovaný v tom prostredí, to nie je problém, pretože to není prvá ministerka, alebo minister zvlášť kultúry, ktorý by na začiatku do toho vstupoval bez toho, že nevie, čo sa a deje. Čo je teda problém? No problém je, akými ľuďmi sa obklopí. Pretože ten minister potrebuje tým. Ten minister sám o sebe Myslíte aj Lukáša Machalu? Myslím aj Lukáša Machalu, myslím, myslím prvého, druhého štátneho tajomníka a potom to, akým spôsobom to ministerstvo zmení. Pretože tam to je to vlastne, o čo ide keď poviem príklad, tak myslím si, že predchádzajúca pani ministerka, teda nie pani Hroncová, ale pani Milanová, takisto nebola nejakým spôsobom zorientovaná, tiež to na ňu spadlo z čistá, jasná, a, ale dokázala dať dôveru ľuďom a vytvoriť relatívne veľmi kvalitný tým na tom ministerstve. A to ju zachránilo v mnohých, mnohých detajloch, lebo viete, to je to, že to je kopa úradníckej práce tam zrazu musia byť ľudia, ktorí buď vedia, čo robia, alebo sa to celé rozsype. O ľuďoch veľa vypovedá aj spôsob, akým komunikujú. Niekedy sa to aj hovorí, že, že máte pocit tej prenesenej alebo sprostredkovanej hamby. Keď ste čítali list, ktorý napísala Českému ministrovi kultúry pri príležitosti výročia a myslím vzniku Československa, aký to bol pocit? No, to je, No tak samozrejme, že je to pocit istej hamby, lebo, lebo je to za, za, nás, za nás všetkých a, a samozrejme, že by človek chcel, aby, aby predstavitelia tohto štátu, zvlášť na takýchto pozíciách, vládli s komunikačným talentom, aby, aby písali bez chýb, aby mali aspoň v základe dobrú štilistiku a, a, a nejakým spôsobom fungovali. Je to, je to vlastne hrozné keď si zoberiete, že z tohto si kedysi, už to bude skoro 100 rokov, e, robil e, srandu Stodola vo svojich komédiách, Čajú pána senátora. Mm. Tam je to, to je hra o tom, ako sa idú mesiár a, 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 bajiteľ pohrebného ústavu stať poslancami a učia sa, ako majú písať, ako majú formulovať. Učia sa vety, ktoré majú hovoriť, teraz ich popletú, vymenia tie slova. A z toho je strašná sranda. Už vtedy toho Stodolu za to, s, mm. proste chceli e, nejakým spôsobom sankcionovať. A, a my sme po 100 rokoch zase v tej istej realite, mm. že tu je predstaviteľ štátu na poste kultúry, ktorý veľmi ťažko štilisticky formuluje vety. To sme sa nedostali k obsahu. Na druhej strane, keď ju Robert Vico uvádzal do funkcie, tak Marek ťa pak tam zarecitoval básničku. To tiež také ako keby z minulého storočia trošku, hoci ako nemám proti tomu nič, len mi to príde už trošku také retro, no. No tak, to je, no, ťažko to, no. Viete, to je, e, však a, nič proti poézii, nech, nech znie tá poézia, ale... Asi ta, pri iných tak ako nemajú politici rečniť v divadle, hmm. tak vlastne nemajú herci byť takto aktívne súčasťou politiky. Pri, podstate politickom pri politickom uvádzaní funkcie. Viete, to je, to je politický akt. Tak to ako, je to miešanie, to nie je, kultúra, ale politiky áno, s kultúrou. Tak ako si myslím, že nemá štátny tajomník hovoriť na omši v zásade politický prejav. Hm. Uh, a to je jedno, čo hovorí. Že by celkovo by nemal, tak vlastne to je to, čo by sa nemalo diať. Kam sa teda, aby sme zodpovedali tú otázku z toho úvodu, rúti tá slovenská kultúra v režii SNS? Čo to bude o 4 roky, keď budú tak pokračovať ako začali. To ešte len uvidíme. Ja sa bojím, že 4 roky budeme riešiť tieto veci. Budeme riešiť kto čo kde zle napísal, čo kto zvláštne až absurdné povedal. Budeme riešiť, či niekto chce niečo zakázať, alebo nechce zakázať. Lenže tu je za roky a roky, za 2, 10 ročia, my nachádzame okrem toho, že sme Slovenská kultúra je podfinancovaná, ale dobre tak na Slovensku je takmer všetko podfinancované, ale my sme v ťažkej legislatívnej núdzi. A to je podstatná vec. Čo to znamená? Nám chýba množstvo kľúčových zákonov, ktorých niekoľko vlád nebolo schopné schváliť. Nám chýbajú legislatívne reformy, fondov, nám chýba zákon uh, o divadle, nám chýba zákon, uh, ktorý by definoval uh, vlastne ako keby um, umelecký status, umelca vlastne, v slobodnom povolaní a na, napájal ho vlastne, akoby nejakým spôsobom integroval do, do štátu. My sme dneska ne, ne, nepolapiteľné, keď si idete zobrať úver do banky, tak sa pýtajú, na čo robíte, a jak to, a vy, ak platíte danie, alebo jak to je. Nie, nie uh -huh. na nás kolónka. My nemáme zákon o sponzorstve. Uh -huh. Tu by, podnikateľ vám chce dať peniaze, nemôže. Uh -huh vlastne neodpíše si to zdaní. Môže, Proste. ale iba tak zo svojho. Just. Čiže my sme v ťažkej... 30 rokov po revolúcii? Áno, my sme v ťažkej legislatívnej núdzi. A ja sa bojím, že tie veci, ktoré sa konečne trošku po tom covid -e pohli a ktoré vlastne ten tým okolo uh, uh, pani Milanovej a potom vlastne okolo, okolo Silvie Hroncovej aspoň trochu pohol, teraz pôjdu bokom, a budeme riešiť čo je slovenské a není slovenské hmm. a budeme sa 4 roky týmto zaoberať. My Jeden to vydržíme. krok dopredu, dva kroky späť. My to vydržíme, všetci to vydržia. No ale, ale budú to stratené roky. Ale no. budú to stratené roky v zmysle zákonov, ktoré nám chýbajú, hmm. ktoré chýbajú. Dneska vychádzajú zo školy, ľudia potrebujú sa živiť, mať svoj status spoločenský, si hypotéku, normálne fungovať, vytvoriť nejaké nové divadlo. To sa nedá. My nemáme zákony. Inak ešte sa vrátim jednou otázkou no. k tým vašim príkladom. Vy ste zakončili ten status, to je všetko, čo som chcel napísať o slovenskej kultúre na americký Facebook v Prahe, teraz už idem skúšať anglickú hru o nadnárodnom korporáte. Tak to asi hovorí za všetko, že dnes sa tváriť, že nemiešajme, proste je asi naozaj, že absurdné, ako to hovoril ten... To ktolín. sa nedá. Nedá. My len musíme mať strach, e, nemať strach to, to, to zmiešať a potom vznikne niečo, čo tú slovenskú kultúru obohatí. Veď máme kopu fantastických umelcov. Teraz sme v, v, prebehli ceny ministerky, kde bola ocenená pani, ktorá preložila takmer celú slovenskú literatúru do, do, do angličtiny. Hm. Dostala cenu. E, mali sme obrovskú výstavu slovenských diel v Tate Gallery. Sú tu, ako, naši umelci spievajú na popredných operných scénach. Je to, je to tak. To je mož... Prečo by sme sa toho báli? Možno ste mi teraz trošku nahrali, aby sme to ukončili tak trochu pozitívne, že čo je to naozaj to skutočné vlastenectvo, to, čo je to fejkové, to sme si povedali. Že na čo môže byť naozaj hrdý zo slovenskej kultúry. Nejaké príklady ste už spomenuli, ale skúsme to možno ešte trochu rozvieť, aby ľudia vedeli, že my tu máme osobnosti, na ktoré môžeme byť naozaj hrdé, ktoré prerazili aj do sveta. Skúsme aspoň 2-3 príklady konkrétne. No tak myslím, že obecne sú známi slovenskí operní speváci, ktorí mm. sa dostali na popredné pódia, či je to pán uh, Kocán, alebo však aj, aj z histórie vlastne vieme. Z divadlom asi skôr Česká republika. Z divadlom je to Česká republika. Bariára. Množstvo, množstvo vlastne. Uh, uh, film asi pomenej. Aj vo filme. Aj vo filme máme množstvo ľudí. Však vlastne slovenský film stojí jednou nohou v koprodukcii, povedzme v Čechách alebo v Polsku, kde, kde tie v tom prostredí filmu sú tie nadnárodné koprodukcie mm. absolútne bežné. Bez nich by už dneska film nevznikol. Ani veľké krajiny už tie filmy neprodukujú vyslovene len sami pre seba. Sú tam koprodukcie naprieč celou Európou. Je to, je to, úplne, je to úplne kľúčové. Ja, ja myslím, že každý umelecký obor má svojich ľudí, ktorí, ktorí sú vo svete možno oveľa známejší ako na Slovensku. A myslím, že, že to by mala byť tá snaha ich zviditeľniť tu. My máme strašný dlh voči, voči umelcom, ktorí sú známi vo svete a oveľa menej na Slovensku. Tak dúfajme, že slovenská kultúra tie 4 roky prežije, že to prežuje aj reštaurácie, ktorým chcú nejakým spôsobom naplačiť národné meno a že aj tá legislatíva sa trošku predsa len pohne, že to nebude také prešlapovanie na mieste. Uvidíme. No? Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne.